Zima, nech je akákoľvek mierna, je najťažším obdobím pre ľudí bez domova. Tí, ktorí žijú na ulici, potrebujú najviac pomoci práve teraz. V Komárne pomáha ľuďom s ťažkým osudom nie len samospráva, ale aj občianske organizácie. V Komárne je ubytovňa pre bezdomovcov, ktorá má kapacitu 28 osôb a 8 ďalších ľudí z ulice môže noc prežiť v nocľahárni. Okrem toho im mesto poskytuje aj priestor na hygienu či vypranie bielizne. A városi hivatal, szociális munkásai. Sociálni pracovníci mestského úradu neustále monitorujú ľudí bez domova, či už žijú v ubytovni alebo pod holým nebom. Snažia sa im pomôcť, ak niečo potrebujú, či už ide o rozdávanie jedla, ošatenie či hygienické pomôcky. Akár ruházatról, akár tisztálkodásról. Charite sa venujú aj miestne občianske organizácie, cirkvi a tunajší podnikatelia. Pred 5 rokmi vznikla nezisková organizácia Charitas, ktorá pravidelne pomáha 20 až 25 bezdomovcom, ktorí sa nedostanú alebo ani nechcú dostať do ubytovne či nocľahárne. A város néhány területén vannak hajléktalanok. V meste žijú bezdomovci na viacerých miestach. Odbor sociálnych vecí monitoruje ich pohyb. Momentálne evidujú zhruba 20 až 22 ľudí. Je treba vedieť, že medzi nimi sú aj takí, ktorí nemajú záujem o miesto v ubytovni, keďže tam je nevyhnutné dodržiavať určitý poriadok. Z času na čas je u nich problém práve alkohol, ktorý je na ubytovni zakázaný. Laktam a bunkiba 96-tól. Én voltam az első lakó, aki ott volt. Aztán utána jöttek oda ezek a hajléktalanok, hát nem volt semmi gond se, addig, amíg nem kezdtek el inni. Aztán utána elkezdtek inni, aztán én fetisztem, így megmondom őszintén, tollen osztam. Igen. Amit nem kellett volna. Novemberben elkezdjük gyűjteni a meleg ruhákat, amit aztán egész téli hónapokban osztunk szét. Utána... V novembri začíname so zbierkou teplého ošatenia, ktoré potom rozdávame v zimnom období. V obchodoch s potravinami sme zaviedli zbierku trvanlivých potravín, aby sme v prípade, ak sa teplá strava neújde každému, mohli pripraviť balíčky z tejto zbierky na rozdávanie. A treťou, najdôležitejšou vecou je rozdávanie teplého jedla a organizovanie tejto činnosti. Teplé jedlo ľuďom bez domova rozdávame 3-krát do týždňa, v podstate pondelok, v stredu a v piatok. A vytvorila sa aj ďalšia skupina. Jej členovia sa chopili rozdávania teplého jedla v nedeľu. V tomto roku sa k výzve dobrovoľníkov z Charitas pripojilo 14 komárňanských reštaurácií, ktoré nezišne poskytujú teplé jedlo.